Kamaráti, v Bioplante v Ostraticiach pre vás túto jeseň pripravujeme novinku, a to je presun nášho starého samozberu na novú lokáciu, ktorú veľmi dobre poznáte, pretože tu už 20 rokov oberáme jahody pri obci Livina. Pripravili sme si pre vás samozber jabloní, hrušiek a sliviek, spolu vyše 20 odrôd. Nájdete u nás klasické chuťovky ako Rubín či hruška Williams, ale aj novinky ako Smeralda. Začíname už 28. augusta a čo kedy dozrieva, sa dozviete na našom webe, Facebooku alebo Instagrame. Na tieto stromy dočiahnu hravo aj vaše deti.